Sezóna skončila a nastal čas inakších turistík. Alebo nie. Blíži sa zimné obdobie a každý sa zásobuje energetickými nápojmi. Už sme dobre vybavení a môžeme dobíjať. November bude väčšinou daždivý a treba využiť aj posledné jesenné lúče. Čas široko propagovaných masových akcií skončil už v októbri a prišiel čas skromných, nenáročných výletov do blízkeho okolia. Prišiel čas expedícií Danka and Janka. Janka Bertanová navrhla toľko prác, že bol problém vybrať si. Voľba padla na Horehranské Podolie medzi Nemeckou a Predajnou. Očakávame, že tu nás slniečko ešte trošinku zahreje. Dubová je časťou obce Nemecká. Ďalšia časť Nemeckej začína hneď za Hronským mostom a vtipne je nazvaná Zámostie. A keď ste celý rok mali turistické obžerstvo, tak sa začne dieta. Taký žiadne polubnice, babie góry a Demenovské hory a slovenský krás. Ale Slovensko je aj podhorie, aj takéto malé vršky, aj takéto nenápadné. A nielen samé vysoké hory a samé atrakcie a rezervácie. No. Obhliadka Zámostia je krátka. Po preložke cesty na dedinu sa zo Zámostia stalo skôr Podmostie. Úvod turistiky sa nesie v znamení asfaltovej cesty k chate Mirka a k penziónu Hradisko. Dolina prerezala pás vápencov, ktoré sa tiahnu Horehronským Podolím popri údolí Hrona. Ovečky, keď tak budeme mať šťastie. Po prekonaní úzkeho vápencového úseku sa dolina rozširuje. V týchto miestach býval pionierský tábor. Dnes tu ponúkajú rekreačné služby slovenskí podnikatelia. Dobrá, penzión je zavretý. Dnes tu slovenskí podnikatelia služby neponúkajú. A tak sa musíme obslúžiť sami. Poďme, daj ten čaj. To nie je normálne. Nie, to bude si vodie. Aspoň si poobzeráme rekreačné okolie. Červené. Ktorú stále slúbujem, áno. Čo stále slúbujem. A také ako Zuzanky, tú kafičku. A reštaurácia 60 miest. A ubytovanie koľko miest? O kúsok vyššie je chata Mirka. Tohto roku, že pre vlastné potešenie. Tiež zavretá. Vedľa nej sú rázovité chatky a pri nich je živo. Chystá sa tu živánka, ale nie pre nás. Povej, my sme len odbočili. Súkromníci.
Aspoň psi sa návšteve potešili. Trochu neukojený meníme smer na Požiarinu. Asfaltku sme opustili a na chvíľu vyskúšame presun jesenným blatom. Za slnkom. Posledné farby jesene. Na najvyššom mieste dnešnej túry sa nám odhaľujú výhľady na hrebeň Nízkych Tatier. Ježiš, to je nádherný. Ty nám stačíš povedať? Tam sa pomaly začína zima. Spod čierneho dielu sa odrážame smerom na Jasenie. Trochu kľukato, ako to má Janka rada. Miesto zostupu do dediny sme vystúpili na dielec, aby sme sa pokochali novými výhľadmi. Skalka, Chabenec, je ten pamätníček, Chopok, Ďurková. A elektráreň pod Obrštínom. Počúvaj, nepoď ma odrátiť. Zem ešte nestihla vychladnúť. Jesenné slnko sa pokúša vyžarovať teplo. Zásoby sú na rekreačnú dĺžku trasy nadmerné. Proste ideálny relax. V lone prírody. Nasleduje úsek, na ktorý nás Janka pripravovala už od začiatku. Zatiaľ nás upútávajú pohľady na ďaleké vrchy. Na Chopku sprevádzkovali novú lanovku. Potom však odhaľujeme, kvôli čomu nás sem Janka vytrepala. Kopec so stepnými kamennými trpaslíkmi. Ale neodpustila si ani svoje obligátne chrapaždinky. Vstupujeme do iného sveta. Krasovej oblasti s čarovnými povrchovými útvarmi. Ale chodničkov je tu dosť. Na tu pekne vidno aj to škrapovatenie.
No, dáme Janka. Majkým frkám. Hradisko. Bol to čarovný vršok. Mohlo to byť vyvrcholením dnešného výletu, ale Janka nás nasmerovala ešte k ďalšej atrakcii. Posledná panoráma. Námorník na suchej zemi. Predajňacká kalvária tieni vysokého napätia. Ale sú to ceny. Pri jaskyni Panny Márie Lurdskej sa pristavujeme, aby sme preskúmali zloženie vápencového masívu. Geologická história týchto vápencov bola búrlivá. Sú v nej skameneliny i natečený kalcit. Ulitu je vidím. Ja som našla, čo si, tak telo odišlo, zostala len skupina. Tuto, on poď. Ideme. No tu tu nie je také drevo, čo je tu. A toto je, to je pred. Je veľký vršok, má názov Hrádok a má početné podzemné priestory. Bohužiaľ, väčšinou využité na vyplňanie odpadom. Nenápadná vyvieračka potvrdzuje, že sme v krasovej oblasti. Do jednej z dier aj nakúkneme. Za úzkým vchodom je priestranný dom. Morfológia jaskinného domu naznačuje, že je len pivnicou jaskinných priestorov nad nami. Treba pustiť ďalších zvedavcov. No len chod, potom už sa dá vystrieť. Kuk! Má to pokračovanie? Ešte, že nám poslali. Pokročili čas, že nie väčšinu do krčmy, a tak sa do horných priestorov vydáva už len náš filmár.
odhaľuje priestranný vstupný priestor s viacerými vchodmi. Za hlavným vchodom sa skrýva jaskyňa dlhá 110 metrov. Vyzerá to, že interiér tejto jaskyne je oveľa zaujímavejší. Na taký rozľahlý podzemný priestor však jedna biedna čelovka nestačí. Dôvod, aby sme sa sem vrátili. Ale s lepšou výbavou.